Čaute priatelia, hádajte, kde sa nachádzam. Určite to nepochopíte a tomu určite neuveríte, kde sa ja momentálne nachádzam. Ale áno, je to tak, konečne sedím v kombajne s brutálnou čepičkou od Michala, okulárkami od Michala a mlátime nádhernú pšeničku s mojím milovaným CX-kom, ktoré sa konečne podarilo skladať. Poraz je taký všelijaký, maximálne do 5 tón. Tam je Lexionik. Takže máme za sebou, jak sa hovorí, prvý zásek. Kamerky posluchajú, tu nariadkujeme. Takto sa nám to sype do zásobníka. Ide to. Môže byť, jak sa hovorí. Môže byť. Ináč, ozimné pšenice, ktoré sú také, sú síce na hranie, ale je to taký zaujímavý jav, že 80% by som povedal, že je extrémne dozreté až suché, ale nájdu sa medzi tým normálne klasy, ktoré sú zelené. Toto nám robí kuša rapatu. A není to úplne krásne v tom zásobníku, lebo tam nám idú také srdiečka. Tu nám tam také srdiečka, ale vieme o tom. 4,2. Vieme o tom a prihliadáme na to, že proste lepšie to nebude. Bo od utorka majú prísť dážde, aj teraz sa dosť zmráka. Takže všetko, čo sa dá pozbierať, tak zbierame. A doslova hľadáme tie najlepšie porasty, popravde. A niekde je miestami veľmi malá tá pšenica a vidno, že to sucho jej dalo To sucho jej dalo na prdel, akože extrémne. To sucho jej dalo na prdel extrémne. A je mi to ľúto, no ale žiaľ Bohu. Takže podľa mňa z tých, čo sme boli zvyknutí, najmä tomu po minulé roky v tomto podniku 7,5-8 tonové pšenice, tak teraz sme na nejakých 4 zatiaľ podľa mňa v priemere. Čiže dá sa povedať, že skoro polovica menej. Poraz je pekný, suchý, no ale žiaľ Bohu, to sucho zauradovalo. Nechávame riadky. A kamera v zásobníku sa rozhodla, že proste nebude fungovať. Diahlo už mám špinavé, tu nevidno nič. Tu mám riadky, tu som trošku robil zákrutu. Tam banánu. Toto dokosíme. A buď pôjdeme ešte na 1,10 hektárové, alebo koniec. Ale už na mňa čaká kamarát. Budem prerábať do repky a pôjdem kosiť aj repku. Kde tu je zelené, tu je taký fľak, tiež tu je taký zelený fľak zeleného, tu sem tam také. A to vidno, že tá pšenica nie je komplet akože zvesená. Tak zvesená, povedzme si rovno. Mohlo by to byť lepšie. Tu je moja prasklina, už ideme. Sledujeme ju, že ako sa rozširuje. Som zvedavý, že či vydržíme s čelným sklom do konca žatvy. Začína zase naskakovať. Čiže bude dlho, možno naskočí zásobníková kamera, ale neviem, čo je asi nejaký problém v kabľovaní, alebo kamera má nejaký problém. Takže nechávame tu riadky slámy. Tu sa bude lisovať, ale ani tej slámy není veľa. Vidno to, že tie riadky sú maličké. Vidno to. Takže tak, kamaráti. Takže tak, sejumak sa hovorí. Takže tu nás sa to kosí. A typujem, že presuniem sa do Hanicky kamarátovi Kumirovi. Od rána čaká, že čo, aká bude situácia, lebo sme nevedeli, že či sa bude dať mladiť, nebude dať mladiť, či bude mokré, či nebude mokré, kde nás pošlú. Lebo tu je nejakých 300 hektárov pšenice a 350 hektárov repky olejnej. Repka olejná sa dala asi, neviem, 70 hektárov repky sa dalo dole.
takže ešte asi 250, ale to sú len okolo čísla ostalo, ale nedozretá. Kdežto na západe už na ktoré podniky končia, my prakticky ešte len začíname. Takový je východ. Takže takto. Takto to vyzerá pekne. No to je pekná je, no, bez buriny, hej, no ale... To je malička zase, potačím dolu, musím ho tam hádzať. Máme môj druhý zatemný deň, je 4. júla, 4.7. Takže u nás sa to tak pomaličky ešte len rozbehuje, ako sa hovorí. Teraz mám 20,98 celkové, so včerajškom za dnešok mám 4,60 a na tamto bol 1 hektár. Takže mám 5,60 momentálne urobené. 5,60 mám urobené. No, ďalší záber vám urobím asi, keď pôjdem umírať do tej repky. No, takže priatelia moji, opäť nám zapadalo. Včera nás tiež prerušil podvečer dážď. No nie, houby, splietam sa. Včera nás dážď neprerušil. Ale... Včera sme skončili skôr, lebo mali Mirovi pristriekať slnečnicu. A zapršalo nám ráno. No a teraz ešte kropí stále, ale toto pšeničné pole som už celé zrobil. To je nejakých... Tu bolo nejakých 14,80 som zrobil. Včera som začínal o nejakej jednej. Robil som do 9. Sypalo sa čisto len za státia, pšenica 8 tonová, takže výnos bol brutálny. No a tak. A dneska nám zapršalo nám v noci a teraz nám zapršalo, mal som sa presúvať na ďalšie pole a na ďalšie a zapršalo nám opäť. A kropí zase. Takže uvidíme.